Čaute, tak tejto časti výstavby bazéna svojpomocne sa budeme venovať schodisku a lavici na sedenie. Prvú radu som opäť zakladal na sucho kvôli nejakom vymeraniu, domeraniu, rozplánovaniu práce. No a ďalej to bola dosť veľká prepľačka, lebo som musel veľa rezať, dorezávať, vrtať železa, ohýbať a tak ďalej. Tak máme hotovo. Lavica na sedenie. Prvý, druhý, tretí, štvrtý, piatý schod. Samozrejme, tu sa to ešte zašaluje 5 cm cesto. Vlastne vrch pôjde 5 cm ešte šalom, to sme si vysvetľovali. No a toto ešte poviažem, tu som to napichal do stien, kde sa to dalo. Tieto spodky tiež ešte musím dať od seba poviazať. A tento vrchný spod tiež takto prevrtali. Tento spodný tiež, tu dám ešte nejaké 2 roxoriky, tiež navrtam. A vybavené, môžem sa venovať zadnej strane. Nosím si nejaké DT, spravím poriadok a nebudem robiť zadok.